vás u môjho videa s babetou. Babeta 210, rok výroby 1991 a tým sú 210 známe ako jediné babety s dvojstupňovou prevodovkou. No, takže v tomto videu si ju trochu predstavíme, povieme niečo o nej. Takže babeta 210 je nástupcom babety 207. Je to novší typ babety s dvojstupňovou prevodovkou, ktorý sa dobre ujal na trhu, ale stáva sa, že sú problémy s tou prevodovkou. Je to moped, to znamená, že má aj pedále, aj motor. Babete svetla idú iba keď má naštartovaný motor a to isté platí aj o zvončeku. Týmto sa vypína. Babeta má taký nenápadný úložný priestor pre náradie. Je tuto, týmto sa potočí a otvorí to. Môže tu byť aj košík, ten som mal, ale bol uchytený obyčajnými binderovkami, takže sa mi povolil. No, tu mám nejaké veci, čo by som mohol potrebovať. Zadná žiarovka, šrobováčik, páska, potom tu máme kľúče, taktiež aj imbusák. Asi všetko, čo treba na rýchlu opravu. Taktiež ešte v tej druhej časti mám na rade. To je sem. Tak. No tu mám nejaký ten popruh. Tiež pásky. Toto nejaké gumové blbosti. Toto je taká matka, ktorá prepája kohútik s nádržou. Tu mám do zálohy a tuto je vidieť, kde sa nachádza normálne. Potom mám tu sviečku. Sviečka sa na babete nachádza pod fajkou. Taký názov to asi dostalo, pretože sa to podobá na fajku. Tu je sviečka. Dajú sa tam dať tieto menšie typy sviečok. Babeta je dvojtakt. A motor má 49 cc, čiže kubických centimetrov. Tuto mám hadičky do nádrže. Toto je kúsok plastu, ktorý som našiel a používam ho na otváranie, pretože rukou sa to obťažne otvára. Toto tu dáme. Tak. Mal som tu aj košík, ale ten sa mi podarilo utrhnúť, pretože bol uchytený obyčajnými binderovkami. Babeta 210 má tú prevodovku, ako som spomínal. Tak ona, tá prevodovka je dvojstupňová a má automatické radenie. Čiže automat, čo v dnešnej dobe nemajú ani všetky autá. Takže na babetu slušné, aj na tú dobu. Potom svetlo má také celkom normálne. Sedlo mám ja ešte zachovalé, čo sa mi páči. Na tachometri mám 8898 km. Toto sú, zdá sa mi, že metre.
Ovládanie je jednoduché. Štartuje sa pomocou pedadiel, ale to si asi ukážeme na budúce. Ja tu mám tie lepšie tlmiče, čo no babeta totiž mala výbavy, tak toto mala 5 výbav. Takéto tlmiče boli v strednej výbave, čiže v tretej najvyššej aj najnižšej. Ale toto má výbavu druhú, tie tlmiče boli dorábané. Sú tu plastové kryty a tuto plechové. Je to 91 ročník, čo som vlastne už spomínal, ale dodal by som, že 99 ročník, čo už bol posledný rok výroby babiet, mali tieto plasty, kryty, no tieto kryty reťazy plastové a tu je to železné, čiže fajn. Samozrejme plynová pačka, klasická. A brzdy sú tu podobne robené ako na bicykli. Len tiež je to lánkom ťahané, len ide to do bubnu. Tam čeluste začnú sa až grieť a tak to zabrzdí. Ale dodal by som, že tu sú iné špáky než na bicykli. Na bicykli je tuto zadná brzda, tu je predná. Tuto je na bicykli predná brzda a tuto na babete je zadná. Ja som túto babetu kúpil pôvodne nepojazdnú. Bolo na nej treba vyčistiť karburátor, vymeniť sviečku, vymeniť duše s gumami, tie sú nové, a taktiež vymeniť kohútik s hadičkou, čož tam bol menší problém, pretože do kohútika pasovala menšia a do koncovky, čo šla do karburátora, väčšia. Čiže zaujímavé. Pravdepodobne ju mám prefarbovanú, čo mne veľmi nevadí, pretože vyzerá pekne. Má dve reťaze, jedna je pre šlapadla, druhá je z motoru. Potom tuto sa zapína kohútik do tejto strany a do tejto je vypnutý. Hore je rezerva, to znamená, že keď nie je rezerva, bere benzín potiaľto. A keď už na zapnutom, čo je dole, nestačí benzínu, tak je treba dať rezervu a dojsť na tej troške benzínu. A to znamená vtedy už, že babeta má málo benzínu. Ale aj keby došiel benzín, babeta má dobrú poistku, dá sa na nej aj šlapať. A to tým, že toto sa prepne. Teraz to mám zapnuté na šlapanie, ale keď to prepnem takto, mám to zapnuté na motor. A keď sa to prepne takto, tak je to zapnuté na šlapanie. Svetlá babety môžu byť vpredu, tam môže pasovať viac žiaroviek. A ak by ste hľadali štítok, kde je treba výrobné číslo alebo typ, tak ten sa nájde sem pri konštrukcii. Sem je napísaný typ, čiže 210, rok výroby, celková hmotnosť, ako koľko váži tá babeta, hmotnosť na osi a ešte tu je napísané továrenské číslo, rámu a motora. Babeta má takýto stojan. Babeta je jednoduchý stroj, ktorý si každý opraví doma. Na tachometri má najväčšie číslo 80 km/h. Ešte by som dodal, že mne nechcela babeta štartovať. A dôvod bol v káblikoch. Čiže tie kábliky musia byť správne dané a aj sem zapojené.
čiže tam to nie vidno. Tuto je filter, ako z karburátora to ide sem a takto do filtra. Výfuk, začína jeho vývod tu a často sa dá vidieť na YouTube, že babety sú bez výfuku. No vtedy to je, škodí to motoru, ale zvuk to má pekný. No. Zvonček je, bzučiak je tuto. Týmto sa bzučí tým tlačítkom. A sedačka je nastaviteľná. Potom to je asi také celkové zoznámenie s ňou. Ešte by som možno dodal, že babety sa dajú aj v dobrej cene nájsť. To je sytič, ten sa vždy musí zmačknúť, keď sa ide štartovať. Ale ak tu zostane takto, on by nemal, tak ho je treba takto povytiahnuť, potom naštartovať a dať plný plyn, aby sa sytič otvoril. Tuto je na bohato zmesi plynu šrobík a tuto na otáčky. Babety, tieto 210 by mali dať rýchlosť okolo 45 až 50 km/h.